Spomenul som už pri hovore, že dneska, teda aj včera, bol som na plese. Už taká tradícia, ten možno v Bratislave, to je taký najprestižnejší a jeden z tých za tým bratislavským je už taký spišský ples. No vidíte, možno aj plagáty také. No a už taká tradícia, že mňa volajú tam na ten ples. Už som sa pýtal, že nech zavolajú iného farára. Povedal, nie, že vás chceme. Dobre, tak už pamätám si, keď som pred pár rokmi šiel prvýkrát, to bol obrovský stres. Si predstavte, no ja málo chodím tak, ako v reverende, väčšinou som v pracovnom oblečení, som si prezliekol reverendu. A keď som tam prišiel a tí nobel oblečení a teraz ma videli, tak sme tak aj oni, aj ja, tak sme nevedeli, že čo. Štyri kamery naraz. Včera boli len tri. Štyri kamery a teraz ja som zostresovaný, vošiel, odnosím si, Bože, čo tu ja robím? Ale hovorím, Ježišu, aj ty si chodil na plesy. Tak idem s tým úmyslom posvetiť tých ľudí, povedať niečo o tebe. S takým úmyslom som šiel. No a oni sa ma pýtali, jeden redaktor z tej televízie, z Markízy, hovorí, pán farár, prosím, ako sa cítite? Myslím, no nazdar. Tak keby mám povedať pravdu, hej, tak si myslím, nemôžem to tak. Ja hovorím, no, v duchu som si myslel, jak na klincoch, ale som povedal, ako v pohode, ale hovorí, vy a na plese, to sa ako si s vami neshoduje. Si myslím, jak sa začnem brániť, tak ma tam zosmiešňa, tak poviem, prečo, plesy to je moje. Hej. No a teraz hovorí, nechýba vám niečo? A ja som vystúpil z auta a bol odmek a vstúpil som rovno do blata. Mal som také kožené čižmy, na mojich čižmách odpadla podošva, tak takto z ľudí nám donesol čižmy a dievčatá hneď pohotovo, tu budeš mať na ples. Sú síce o dve čísla väčšie, ale to ti nikto neskontroluje. A rob dlhé kroky. Prečo? Farár, lebo ich rýchlo zodreš. Je to bolo škoda. No tak som mal tie čižmy, vystúpil som von rovno do blata. A ja som si nevšimol, že zablatené čižmy, však. A oni sa pýtali, pán farár, a nechýba vám niečo? A nie, všetko v poriadku, len črevičky som si doma zabudol. A teraz oni nakamerovali rovno tie čižmy. A striko mi hovorí, ja som nevedel, že to pustia do televízie a do správ, hlavné správy. A striko mi hovorí, počúvaj, ty si bol na plese? A ty skáde vieš. Počúvaj, aspoň topánky si mal vyčistiť. Čo? A to jak ty vieš? Však si celé mal zablatené čižmy. A jak ty to vieš? V správach ťa dávali. To bolo nič. Potom ešte ma dali do také miestnosti, to tam volali smotánka, vyššie postavený z našho Slovenska. A teraz tam som sa cítil už úplne, teraz som nevedel, kde je sever. Hej. A samozrejme potom tá relácia nejaká, v televízii ja ju nepozerám, smotánka. Tak hneď som bol v smotánke, farár smotánke. Potom ma usadili stôl číslo 1, z pravej strany prezident, z ľavej strany minister a mňa jak na klince, keby tak som si sádol, kúkam si, myslím, Bože, kde to som ja? Z balkónok, tak až na mňa pozerali tie svetla, všetko. No a začali tancovať a tie majoretky také, či jak to mám povedať, to neviem, či boli oblečené, či nie, ale skoro neoblečené, to len také dva pasíky, hore jeden pasík, tu tak mini sukňa, taká 5 cm a tí svalnáči chlapi ich vyhadzovali hore. Človek nevedel, kde sa má pozerať, aby zajtra na sväté primáne mohli ísť. A teraz oni ako točili s nimi tri páry, to natancovali, vytancovali. Jedna majoretka išla po pána prezidenta, druhá majoretka išla po pána ministra, po koho išla tretia. No a teraz si, viete, to tie až z balkona stavali, pozerali, čo budem robiť. Myslím, Bože, Duchu Svätý, ani to dievča nezraniť, ani, jak to teraz? Kúkam na ňo, na mňa sa usmívala, smiem prosiť, pán farár? Oj, viete, no, ste pekné dievča, ďakujem, ale ja som pre vás starý. Tam ten mladý, ten by vám pasoval tam. A viete, okrem toho, vy máte minisukňu ledva 5 cm, a ja v tej reverende, mne 5 cm akurát od spodku chýba. Hej. Vy máte minisukňu, ja maxi sukňu. Hej. Keď my by sme dvaja tancovali, obletí to celý svet, nemyslíte? No, však, a okrem toho mám prestrelené koleno. A vážne, pardon, ja tak ešte. No aj teraz to bolo tak, že tiež ma tak ťahali,
aj do tanca, však samozrejme. No a potom sa chceli fotiť. A ja som povedal, ja viem, ja som zvyknutý, že sa fotia s Jeleňom, s Diviakom a s Farárom. A už to tak, fotiť, každý fotiť, dobre, tak som sa... Ale nie preto som tam ja prišiel. Nie preto. Skutočne kopec rozhovorov a dobrých rozhovorov. Z mnohých za tie roky vždycky s niekým, hej, keď ma zobrali a tí sudcovia, či nesme príliš cirkev konzervatívna. A hovorím, a prečo? No, tie potraty a čo? Vysvetlil som im presne, čo je potrat. Najmenšia mužská bunka, spermia, najväčšia ženská bunka, vajíčko. Keď má pomer muž žena, do 24 hodín Boh stvorí dušu. Od tohoto okamihu je to vražda nevinného. Môžete si to nazývať, ak chcete. Stichli. Muž, žena, Boh. Trojuholník. Po 24 hodín vajíčko odumrie už nič. Ale do 24 hodín, ak je všetko v poriadku. Zvážnili všetko. A potom tá jedna sudkyňa ďalší rok, minulého roku, jak ma videla, vypalila cez celý ten sal a rovno ku mne vyboskala ma tam pred všetkými. Som sa hambil kus čaká. Hovorí, pán farár, sme rádi, že vás máme. Sme rádi, že ste tu. A to som vedel, že čo. Áno, malo zmysel tam ísť. Hovoril som veľa o Ježišovi. Veľa som hovoril. Na základe toho, potom mnohí z nich prišli na spoveď, kvalitnú. Niektorí si dali sviatostné manželstva do poriadku. Hej. Aj teraz, že ako hovoril som veľa o Bohu. Oni to tak nazvali, že on pýtam, prečo mňa tak voláte? Chceme vás aj podporiť, pán farár. A skutočne som bol tedy prvýkrát. No, kúpili sme hneď po plese auto Volkswagen, hej, pre matky s deťmi. Dal som dievčatám takto kľúč. Hovorí, farár, skade máš? Vysedel som si ho na plese. Tak, o to plechy dajaké, čo sme pokúpili po iné roky, potom pre telesne postihnuté auto. Toho roku, ak sa pozbierali čosi, no, pustili to tam ešte aj ako film. Pán farár, vy jazdíte na koni, ale mali ste úraz. Kúpili sme vám takú štvorkolku. Myslím, no nazdar, keď ma uvidíte na štvorkolke, hej, tak neviem, kde to budeme používať, alebo ja, kúpili to. Jednoducho, tak to je, hej. To nie je to hlavné, prečo som tam šiel. Keď sa ma raz tam pýtala jedna, taká to trošku moderovala a hovorí, a pán farár, vy sa da kedy aj smejete? Zobral som mikrofón, som povedal, áno, ale nie na mne nemravných vtipoch. Keď si myslíte, že som tu prišiel kvôli peniazom, veľmi sa milíte. Môžete si nechať tie peniaze. Nepotrebujem ich. Naraz všetko stichlo. Moja úloha bolo týchto ľudí neposúdiť, neodsúdiť. Poučiť a hovoriť o Ježišovi. Hovoriť o Ježišovi. Nielen ako učiteľ, aj ako svedok. Všetci na mňa pozerali aj včera. Bol piatok. A také fajné jedla tam boli, mňam. Ja som vedel, že môžem v piatok jesť, musím urobiť však dobrý skutok. Toto dovoluje biskupská konferencia. Môžeš v piatok jesť meso, ale tam nie je to, že by si potrápil žalúdok, ale by si si pripomenul, že zomrel Ježiš na kríži však. No, ale teraz si myslím, dobrá, mňa sleduje kopec ľudí. Ja zjem meso a dal som signál ostatným, netreba sa postiť. Nezjedol som meso. Nie, dojem si mi tam nejakú takú zeleninu, jak zajac som to schrúmal všetko. Hej, asi ako potom alkohol. Skúšali vínko, ostré, pivo, čeličo, možné i nemožno. Nie, hovorím prečo. Ja, no a to nemôžete piť, môžem. A tancovať nemôžete, môžem, ale tak nie je to obvykle, na čo by som to robil. Hej, aby nebolo, že farár si prišiel vystreliť z kopytka. Nie, ja som prišiel posvetiť, požehnať vás. Hej, na to som tu prišiel, jak Ježiš prišiel. A to musí byť jasné. Ján Krstiteľ, kto bol Ján Krstiteľ? No, my sme povedali tvrďas. Keby tu prišiel na moje miesto, povedzte, tá kúfa teraz tvrdo hovoril pri príhovore, to ja som ešte bylinkový slabý odvar ku Jánovi Krstiteľovi. Keby on začal a v tej ľudovej reči ja by povedal, hady, vretenice, zmije, človeče, tak by sme klopili uši všetci. A my farári prví, tak by sme klopili uši. Tak by nám naložili Ján Krstiteľ. Bol veľmi ostrý. Navonok. Proroci sú navonok veľmi ostrí. Ale keď rozbalíš ten obal, vnútri zistíš pravá láska. No a my všetci sme dostali prorocký úrad kde? V
Pri krste, kráľovský, kňazský, prorocký. Kráľovský, máš panovať nad svojimi pudmi. Najsilnejší pud seba zachovi, druhý pohlavný pud. Aspoň sa pokus panovať. Aj pokus sa počíta. Kráľuj, ak nie, čím sa odlišuješ od psíka? Napapať, vyspať, po prípade fenku rozmnožiť a dosť. Ak sa nesnažíš panovať nad svojimi pudmi, si ako psík. Kňazky, máme prinášať bohoslužbu obety. Bohoslužba slova je tu a bohoslužba obety tu. Naši bratia, evanjelici, toto nemajú. Majú len toto. Preto oni z našho pohľadu nie sú kňazi, kňažky, sú farárky, sú biskupy, biskupky, ale nie sú kňazi, nemajú toto. Mám veľa priateľov evanjelikov a sú perfektní, statoční, by som povedal, farári a farárky. A nie sú kňazi z našho pohľadu. Kňaz je človek, ktorý prináša bohoslužby obety. Toto. To je liturgické kňazstvo, ale my všetci sme dostali všeobecné a najviac kňazom sa podobajú matky. Pápež to minule potvrdil. Matky sa najviac kňazom. Oni sú tí, ktorí prinášajú bohoslužbu alebo tú obetu doma, premeniajú bolesť na lásku. Muž ju poníži, syn potupí a ona to za neho obetuje. Super. To je vynikajúce. Kúpi listok do neba všetkým. Matka. Väčšinou sú to matky, čo nám kupujú listok, kupujú a my sme veľmi drahí. Nesmrteľná duša je drahá. Ten syn, ten manžel, ty ho musíš kúpiť. Musíš veľa zaplatiť. V nebi neulutuješ. Kúp listok tým, koho ti Boh dal. Teba si Boh vybral za matku. Buď tou matkou. To je kňazky. A o tom, potom je tam prorocký. Prorok nie je ten, čo predpovedá budúcnosť. Prorok je ten, kto ohlasuje Božiu vôľu. A ten prorocký úrad máme my všetci. A my kňazi, beda by bolo, keby sme ho neohlasili. Beda by bolo, keby my vidíme, že vošli do genderu, vidíme, že je to hriech, že to je zlé, toto, čo idú robiť. A ja by som mlčal zo zbabelosti. Konec, katastrofa. Kto povie, toto je biele a toto čierne? Kto to povie, keď nie my kňazi? No musíme to povedať. Povieme tak, jak to vieme povedať. Povieme, farár Kufa vás nenabada k nenávisti, ale k láske. Svojským spôsobom, však každému Boh dal taký spôsob vyjadrovania. Ján Krstiteľ svojím, on sa zdal tvrdý, ale vynikajúco pripravil cestu Ježišovi, lebo každý čakal, ten Mesiáš, ten nás zrovna zo zemu, keď jeho predchodca je taký tvrdý. A on prišiel milosrdný, to bolo balzam na dušu. Ježiš prišiel milosrdný, parádne mu pripravil cestu. Vidíš, Ján Krstiteľ mal dvoch učeníkov neskorších apoštolov. Prvé, Ján, miláčik z tých 12 apoštolov, najmladší bol Ján. On prvý našiel Jána Krstiteľa, zavolal Ondreja, poď sem, ty počúvaj ten prorok tam. A oni dvaja potom, a Ján Krstiteľ ukázal, hľa, baránok Boží. Hľa, baránok Boží. Spoznal Ježiša, aj keď oni sa tak nepoznali, aj keď boli príbuzní, Ján žil desi na púšti, Ježiš Nazarete, ale pod vplyvom Ducha Svätého spoznal Ježiša a povedal, hľa, baránok Boží, to je on. Neponechal si tu, ukázal na Ježiša a totálne zmenil život tým dvom. Tí dvaja išli za ním a teraz nevedeli, čo majú povedať. Ježiš sa otočil a hovorí, koho hľadáte? Učiteľu, kde bývaš? Poďte, uvidíte. A toto zmenilo komplet ich život. Totálne ich vnútro aj život. Jaký bol postup? Musel najprv takto ukázať na Ježiša. Čo je naša úloha? Celý náš život ukazovať na Ježiša. Či už betonujeme, alebo sme v hore, prichystávame drevo na zimu pre chorých, lebo toto robíme, alebo ma pošlu na ples. Hovorím, včera to bolo pokáne. Však, aj keď nechcem, lebo tí ľudia boli zlatí, hej, ale ja, to není môj svet. Hej, čiže ja, ako, tak ťažké to je pre mňa, ale si myslím, Bože, ty vieš prečo. Hej. A bol som tam, o druhej som prišiel nevyspatý, hej, všetko také oči zalepené, hej, ale prosím, bol som tam. No to je ukázať na Ježiša, ale to nestačí. Nestačí, keď na ňo len ukážeš, je to síce meniš život, ale ty sám sa zmeníš až vtedy, keď ideš s ním do vzťahu. A keď ideš s ním zo vzťahu, keď začneš s ním osobne rozprávať.
Preložme do ľudovej reči, keď sa začneš modliť. Nestačí ti tá malá modlitba, keď si bol chlapec, si mal takéto panočky, dievčatko, takéto panočky a dneska by si ich chcel obuť a nadávaš na mamu, na otca, čo to za takéto panočky. No to je tvoja chyba, už dávno si si mal prezuť, mal si ísť do predajne a odmerať a tak. No tak takú modlitbičku si sa naučil, aneličku, mojstražničku a furt to používaš a teraz by si chcel s tým vystačiť. Nedá sa. Už dávno si mal prejsť z tejto modlitbičky, aneličku, mojstražničku, do osobnej modlitby, primeranej tebe. Už dávno si to mal spraviť. Ak si to nespravil, teraz to sprav. Začni rozprávať s Ježišom, totálne sa zmeníš ty a začneš meniť aj tých druhých. A vieš, čo bude najkrajšie? Keď ty začneš ukazovať na druhých, na Ježiša a tí ľudia sa budú meniť pod tvojim vplyvom. Lebo ty už nie si len učiteľ, ty si svedok Ježišovho zmŕtvychvstania, tak jak Ján Krstiteľ. On nebol len učiteľ, on bol svedok, on to, čo rozprával, žil. To bol tvrdý chlap, žil na púšti, rozumejme, polopúšť, kobylky jedol. Kto z vás by zjedol cvrčka? On toto jedol s medom. Do medu si môže dať súp, pochrúmaj proteíny, oplatí sa. Hej. No, skús, hej, ale on toto jedol. On mal oblečenie, nemal jemný hodvab, alebo čo, tvrdý, drsný muž. Hej. Nebýval, kde si teba tlačí madrac, raz vankúš, raz perina nedobrá. On na púšti spal. Tvrdý chlap, on to, čo rozprával, to žil. A preto jeho svedectvo bolo nenormálne účinné. Ty, otec, matka, ty si prvý Ján Krstiteľ pre syna. Ty prvý ukazuješ na Ježiša. To je on. Ale pozor, keď podľa toho nežiješ, nikto sa nepohne z miesta. Ak ty sa podľa toho snažíš žiť, aj ti to celkom nejde, aj tak si dobrý otec, dobrá matka. A tvoj syn povie, ten táto, no, mal svoje chyby, ale chcem byť jak môj táto. Je fajný chlap. Chcem byť jak moja mama. Má svoje chyby, ale chcem, jak... to je najlepšie vysvedčenie. Vtedy ten otec nielen ukazoval na Ježiša, on učil s ním rozprávať, on učil s ním žiť, ísť do vzťahu s Ježišom. To je ono. To je ono. Na Veľkú noc, predošlo teraz, posledná Veľká noc a Vianoce, stal sa podobný príbeh. Moji ľudia, ak som už spomenul LGBTI, za vyše 26 rokov už to je, čo máme také zariadenie, ani jeden vzťah, čo išli do lesbického vzťahu, ani jeden nežijú normálne. Všetko sa rozsype. Dve lesby alebo dvaja gejovia. Čo boli u nás, ani jeden. O čom my rozprávame, že takým ľuďom by sme dali deti? Však to je zločin na deťoch. Ani jeden tento, ani jeden. Mohli by ma rezať na kúsky a poviem, ani jeden, čo boli u mňa, odišli dve lesby alebo dvaja, nefungujú. Tam nie dlhej trvácnosti. To hneď tam je promiskuita, že oni menia raz, dva, hej, tri. No a teraz cez Vianoce išlo dievčatko, domováčka, aj na Veľkú noc. To je, aké by sa opakovalo. Ja cez vestibul som išiel v Monterkách, Bagančach. Naraz vidím, to dievča sedí. Hoj, pán farár. Hoj, čau, Pavla, ahoj. Ona, vy sa na mňa nehneváte? A prečo by som sa hneval? Pán farár, veľa na vás myslím. Viem, odišla si do Čech. A ja na teba často myslím. Pán farár, nehneváte sa? Nie. Mám ťa stále rád. Pribehla ku mne pred všetkými ľuďmi, čo tam boli na chodbe, kolo krku a začala revať. Tak som si ju pritiahol ku sebe. Môžu si myslieť ľudia, čo chcú. Tak som si ju pritiahol, jak dceru. Vyrevala sa, vyrevala. Pán farár, mám vás rada. A ja ťa mám rád. To, čo si predtým robila, ty si žila zle, ale ty si dobré dievča. Toto, čo si robila, toto ja nemám rád. Ale teba mám mimoriadne rád. Nahlas revala. Nahlas revala. Ja nemám o Ježišovi rozprávať, ja musím naučiť ísť do vzťahu s ním. A kedy ho dávaš do vzťahu s Ježišom? Keď o tej láske, ktoré rozprávaš, tú lásku sa snažíš žiť. A keď mňa ešte takto obviní,
že nenávidím LGBT, tak to je krivé, poďte sa ku mne pozrieť. Ja ich mám rád. A nielen o tom kecam, ale to žijem. Ja sa starám, aby mali čo jesť, čo obec, kde bývať a čo robiť. Prosím. Tak sa urevala, prišli domováčky, ostatné devčata. Hej, farár, ti dobre povedal. Veď ja viem. Pán farár, pomôžte mi. S čím? Veď vy viete. Pomôžem ti. Teším sa, nesmierne sa teším, že si sa vrátila. Ten spôsob starý bol zlý. Za komunizmu by sme čo urobili? Komunizmus, len spravodlivosť, odsudili by sme ich. A aj s tým všetko. Spravodlivosť bez milosrdenstva. Piv do basy, piv do dakde. A za liberalizmu, však to je v poriadku, jak si žila. To by bolo milosrdenstvo, bez spravodlivosti je nemilosrdné a spravodlivosť bez milosrdenstva je nespravodlivá. Ježiš má obidva atributy naraz, vlastnosti. Spravodlivosť aj milosrdenstvo. Spravodlivosť dáva hriech do kanála a hriešníka na osušku. Podľa vzoru Ježiša som privítal to dievča. Viete, ak sa krásne modlila rúženec s nami, tak slzy a tak sa modlila. Osom je povedal, vitaj doma. Revala nahlas. No tak. Kúfa vás nenabada k nenávisti. To je krivé obvinenie farára Kufu. Aj keď hovorí ostro, ale rozbal ten obal a kúkni, či vnútri nie je láska. Kúkni sa, či vnútri nie je láska. Kúkni sa. Láska k hriešníkovi, avšak nenávisť k hriechu. Toto pomôže týmto ľuďom. Neukazovať na nich len prstom na Ježiša, nebyť len učiteľom, otec, mama, že hovoríš o Ježišovi, ty musíš byť aj svedkom, že podľa toho aj žiješ. A tvoja dcera musí vidieť, ej, mamka sa teraz šmykla, ale sa aj opravila. Tatko to teraz prehnal, ale sa opravil. Tedy si svedkom a sympaťakom, lebo tvoj syn vidí, že tá mamka není, kde si vysoko, nedosiah, ale chcem byť jak moja mamka. Mamka je nízko, ocko je nízko, mám ich rada. Oni to, čo hovoria, aj žijú. Toto potom obráca ľudí. Toto sa máme naučiť od Ježiša a takýto vzťah máme mať aj k našim protivníkom. K tomu vás vyzývam. Ešte vám môžem, lebo krátko už odbehnem do zatvorky. Začias pána Ježiša muž bol tu a žena bola tu. Ježiš ju dvihol ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Keď rozprával so ženou, mali nervy na ňo. Rozprával so ženou, rozprával ďalej. Nerozprávaj Ježišu, stratíme autoritu. Tak keď rozprávaš, s cudzinkou nerozprávaj. Aspoň s domácou židovkou. Rozprával ďalej. Tak keď už s cudzinkou, tá prosím, nie so Samaritánkou, to sú nepriatelia. Rozprával ďalej. Tak keď už so Samaritánkou, tá aspoň s čistou, nie s cudzou, rozprával ďalej. Čo tým Ježiš povedal? Každá žena je rovná mužovi. To zrobil Ježiš. Čo robia dneska ubohé feministky? Toto. My tým mužom ukážeme. Skáču na tribúne ženy, ale muži im postavia tribúnu. Ako dne. Žena, ty nesi Boh a ty žena nesi ani pes. Žena, ty si rovnocenná partnerka muža. Nie družka a nie samica. Si rovnocenná partnerka muža. A Kufa, farár Kufa to len opakuje od Ježiša. Toto je chore, čo bolo dakedy, že žena bola tu. A toto je dneska chore, kde ženu tlačia feministky. Feministky, to je toto. Feministky sú z rôzneho dôvodu. Prečo? Možno, že práve preto, že sme ich pozraňovali my muži. Včera som sa rozprával s tými ženami na plese. Hoj, pán farár, to sú chore ženy. Oni to povedali, ženy. Áno, ale často pozraňované od nás mužov. No to je pravda. A preto oni idú tu a my im dáme. To sú pozraňované, jak levice. Ona potom bije na každú stranu a seka. Feministky najviac, najlepšie poštárky ideológie gender sú feministky. Presne oni to roznašajú najviac. Najviac. Tam my tých mužov zošrubujeme. A my to dáme im, to do poriadku. To si len myslia. To si, jak v ráji, keď ponúknutý bolo jablko, v ráji Eve, Eva až zahrízla, potom pochopila, že je nahá. Tak aj feministky. Až dosiahnu, čo chcú, naraz badajú, že sú nahé, okradnuté. Nie. To sú feministky pozraňované. To idú tu. Potom sú podplatené. Tie sú nebezpečné. Tie idú do pozícií, do štátnych, všetko chytajú pozície. Tieto sú zakerné a nebezpečné. Ale ani k tým vás nevyzývam nenávisti.
Potom sú popletené, čo nevedia vôbec, prečo sa tak správajú a vidia to kolegynku, aj oni sa tak... A potom sú donútené, aby som nestratila prácu, aby som ako postavenie... Vidíš? Na čo teraz s nimi? Jak sa najlepšie... Jak sa zbavíš nepriateľa? Jak? No tak, že ho zlikviduješ. Zlikvidovať feministky? Feminizmus. Jak? Kto ich zlikviduje? My muži. Ako? Keď sa tu v kostole, v chráme rozhodneme, môj Bože, chcem naozaj milovať svoju matku, svoju manželku, svoju dcerku, svoju sestru. Pomôž mi to, môj Bože. A je po feministkách. Toto likviduje feminizmus. Toto. K tomu vás vyzývam, všetkých mužov, pospýtuj si svedome, aký ty máš vzťah k ženám. Je to tvoja otrokyňa? Nedaj Bože, samica? Čo to je vlastne tá tvoja žena? Alebo bohyňa? Čo je tá tvoja žena? Rovnocenná partnerka. Toto nás učí Ježiš. Rovnocenná partnerka. Vidíte? Toto nás učí Ježiš. Čiže nejaké fóbie, ani netolerancie a tým menej nejaké si korekcie a hlúposti, iné nalepky, ktorými nás nalepkujú. My máme knihu, z ktorej môžeme vyčerpať všetku múdrosť. Tu je. Pokorní ju nájdu. Keď budeš s pokorou priznávať svoje hriechy a potom budeš čítať toto, budeš mať takú múdrosť, že nedokážu čeliť ani tvoji protivníci. A vtedy budeš dobre viesť, napriek tomu, že máš aj svoje slabosti. Vtedy budeš dobre viesť. Ten je dobrým učiteľom o Bohu, kto je zároveň a jeho dobrým žiakom. Žiak Ducha Svätého je každý človek, ktorý sa snaží byť pokorný. A jeden z najväčších prijav pokory je spoveď. Keď sa začneš dobre spovedať, staneš sa vynikajúcim žiakom Ducha Svätého a keď sa staneš vynikajúcim žiakom Ducha Svätého, budeš o to väčším učiteľom pre svojho syna, pre svoju dceru a nielen učiteľom, ale aj svedkom Ježišovho zmŕtvychvstania. Amen. Verím Boha.